každý rok organizuje Trela škola vianočný koncert. Pár dní pred Vianocami 2012 sa mladí umelci stretli v synagóge v Nitre. Na pódiu pútala veľkú pozornosť tanečníčka Alex, ktorá predviedla veľmi profesionálny výkon. Toto špeciálne predstavenie sa volá Príbeh narodenia a celého vymyslela herečka a pedagogička Trela školy Ľudmila Trenklerová. Ako sa ti realizoval celý tento projekt taký? Veľmi dobre, lebo som tam mala aj šikovných učiteľov, pedagógov a veľmi šikovné detičky a aj kuchovancov, ktorá všetko zmanéžuje aj nemožné veci. Čomu si pripisuješ takú najväčšiu svoju zásluhu? Na čo si najviac pyšná z tohto predstavenia? Na deti a na učiteľov, že to vedeli tak, že to s nimi vedeli dotiahnuť do konca. Komické duo Timon a Adam, ktorí si zahrali rabínov, nás veľmi pobavili. Drahá nevesta a drahí ženy, aký krásny deň, aká radosť, aké šťastie. Veď čo už môže byť krajšia, keď si dvaja ľudia povedia svoje áno. Hádam zle narodenie dieťaťa. Však Rumen, ty o tom niečo vieš? Áno. Dobre, že vieš, dobre. Takže dnes stojí Mária a Jozef. Všetci sme nadšení a všetci vám žehnáme, aby to vaše manželstvo bolo ako vodný prameň, ktorý nikdy nevyschne. Niektorým z toho bolo do tanca, iní boli zaujatí, Hej! Čo to tam vidíš? Takú veľkú hviezdu, ako keby nám Boh chcel niečo povedať. ďalším bolo do spevu. Na záver všetkých potešil nadšený potlesk. Ahoj Simi. No ako sa ti spievalo? No ako sa vám hralo? Takto. Ja som nevedel vôbec, čo mám hrať, ja som improvizoval. Zasvietilo svetlo, vyšiel som, odišiel som. Dnes sa hrá o dobre. A ty si bola super, Alex. A ja som mala vidieť aniela, žiadneho som nevidela. Tu sme my. Čo sa ti najviac z celého predstavenia páčilo? Tak tancovali tí V pohode, kľud. v tom čierno-bielom. A také, neviem, čo sa vám najviac páčilo z celého predstavenia? Okrem vás, samozrejme. Rabín a ten druhý. Geniálne.